sme sa vám za celý Banskobystrický samosprávny kraj, ale aj v mojom mene týmto vianočným koncertom, ktorý sme pre vás prichystali v spolupráci s konzervatóriom v našej Banskej Bystrici, poďakovali za vašu celoživotnú prácu v prospech nášho štátu, za vaše zásluhy pri budovaní republiky, ale aj za vašu prácu ako otcov, starých otcov, starých mám pri výchove ďalších generácií. Keby ste tu neboli vy so svojou prácou, svojimi výsledkami, tak tu možno nie sme za nimi. Keby ste vy ten kus roboty odviedli v časoch, keď sa budovalo, tak tu možno nie je ani toto zariadenie dnes. Pretože dnes je naša spoločnosť otočená úplne naopak. Úplne naopak. Dnes sa nebuduje, dnes fungujeme z toho, čo bolo postavené. Dnes to, čo je normálne, sa pokladá za niečo úplne zvrátené. A naopak, všetky tie nenormálne veci sa nám dnes v médiách ponúkajú, ako keby mali byť tie normálne. Veľmi si preto vážime ľudí, ako ste vy, ktorí boli ešte tí normálni, keď to tak poviem, a ktorí svojimi hlavami a svojimi rukami proste vybudovali to, čo my tu dnes máme. Nebyť vašej práce, tak naozaj my sme dnes na zelenej lúke a nie vo vybudovanej a fungujúcej krajine. Len žiaľ, málo kto si to dnes uvedomuje, pretože dnes tie všetky hodnoty sú iba o konzume, nákupoch a proste tých médiách a tej reklame, ale nejaká tá úcta k starším ľuďom napríklad, to sa úplne vytratilo. Ja ako mladý pionier, pre mňa bolo zásadná vec, vždy zásadná vec, uvoľniť miesto starším v autobuse. Dnes také niečo neexistuje. Dnes také niečo neexistuje. Dnes proste každý je orientovaný na seba. Dnes je to o tom, že kto z koho. Tak o to viac mi dovolte, aby som sa vám naozaj srdečne poďakoval za všetko, čo ste vo svojich životoch spravili. Touto príjemnou chvíľou, ktorú sme sa pre vás snažili pripraviť, a dúfam, že to bude taký začiatok krásneho trávenia Vianoc, ktoré aj keď nemôžete tráviť v kruhu svojich blízkych, svojej rodiny, tak v kruhu ľudí, zamestnancov tohto zariadenia, ktorí tu pracujú aj preto, že ich to baví, nielen preto, že musia chodiť do roboty. Tiež by som vám teda poprial, aby ste takéto príjemné a požehnané, pokojné Vianoce strávili. Takže aby som nerozprával dlho, dovolte mi na záver popriať vám naozaj krásne, pokojné Vianoce. Úspešný a taký kľudný, pohodový štart, ale aj celý budúci rok 2017. Hlavne, aby to zdravíčko slúžilo a aby neboli nejaké zbytočné konflikty a problémy, ktoré byť nemusia. Tiež mi dovolte poďakovať sa celému kolektívu tohto zariadenia sociálnych služieb za starostlivosť, ktorú vám poskytujú na čele s pani riaditeľkou. Takže ďakujem pekne a dúfam, že si tu naozaj užijeme krásnu chvíľu. A keďže dnes tu v Brezne v podstate máme posledný zo série koncertov študentov nášho konzervatória, tak mi dovolte sa z tohto miesta poďakovať aj im a ich pedagógom a pánovi riaditeľovi za to, že naozaj sa veľmi pekne pripravili na tieto koncerty a uvidíte sami, že to, čo oni naživo predvedú, tak to mnohokrát nevidíme ani v televízii. Ďakujem pekne. Píšem ti na oblak bielý, sprievodný verš tikerý, s láskou, kto zakotvil v cieli, snáď iba ten uverí. Viem, že nežná si jak Vánok, čo mi hľadí spánky, zimná noc je zimné ráno, z nádeje rozkvitli vánky. Mom.